Našla som na internete jeden veľmi chutne vyzerajúci recept od Anety Wignerovej. Ona je brutálne krásna žena. Ten recept je jednoduchý. Dúfam, že aj nám vyjde. Poďme na to. Takže budeme potrebovať jednu veľkú misu a jednu vaničku tvarovú. Strašne sa mi ľúbi to pomenovanie, že vanička. No, minule sme riešili to, že ten tvarov mi nevyšiel takto, akože v celku. A že musím to prepichnúť a že vtedy vyjde. No tak poďme na to. Aha. Dobre, takže asi nič. Dobre, nejde to. Ďakujem za radu, nešlo mi to. Dúfam, že som to dobre robila. A keď nie, tak to pekne takto vyškrabeme lyžicou. Asi som není dosť veľký profesionál na to. Alebo som slabá. Pridáme jedno vajíčko, 1 celý kypriaci prašok, pol hrnčeka mlieka. Ona dávala obyčajné mlieko, ja dávam mandlové mlieko. Šupla do toho 1 hrnček kryštálového cukru, ja dám pol na pol, čiže pol hrnčeka erytritolu a pol hrnčeka kryštálového cukru. Predsa sme nejakí fitnessáci. No a na záver pridávala 1 hrnček hladkej múky, ja pridávam 1 hrnček špaldovej hladkej múky. Je to v podstate jedno, lebo kaloricky je to isté, pekne všetko spolu zmiešané. Lenže tá špaldová múka má svoje benefity oproti obyčajnej hladkej múke. Ale to už určite viete. Takže všetko spolu zmiešame. Prichádza čas na ovocie, Anet dávala broskyne, ja dávam nektarinky, ale môžete kľudne aj slívky alebo marhule, čo máte doma, čo máte radi. Pridávam približne 4-5 kúskov a nakrájala som na také väčšie kúsky a všetko to spolu pekne ešte raz zmiešam. Teraz chytíme väčšiu tortovú formu, dáme do toho papier na pečenie. Ja som vás poslúchla, dala som pod vodu a fakt to funguje. Dobrý ste. No, takže cesto dáme do tej formy, vylejeme a oližeme lyžicu. V pôvodnom recepte je ešte 1 vanilkový cukor posypaný na vrch. Ja osobne si myslím, že to cesto je dosť sladké. Ja nepridávam ten vanilkový cukor, je to na vás, keď chcete, kľudne dajte, bude to také chrumkavejšie zhora. A keď nechcete, tak nedajte. Pri 180 stupňoch pečíme približne 50 minút. Koláč vyzerá brutálne, nechajte vychladnúť, až potom krajete, ja som nedočkavá, takže ja to idem hneď aj ochutnať. Trošku sa mi to rozpadáva, lebo ešte nie je vychladnutý, ale keď to necháte vychladnúť, tak určite bude, že tip-top. Výborný je. Naozaj mi chutí. Fakt je dobrý ten koláč. Určite vyskúšajte aj vy. Vidíme sa na budúce, pozdravujem do Čiech. Čaute.